Fakt máš cenu za športovú streľbu? Áno, ak sa počíta turnaj na detskom tábore. Marcel, čaká to tu na teba. Ale nejako to dám. Idem. No, uč sa. Bravo. Potrebuješ tým pomôcť? Nie, to je v poriadku, ja len nepoznám tento typ. Sakra. Dve z troch, slušný výkon. Moja dcera. Strieľaj vo výdychu, zlatom, budeš mať istejšiu ruku. Čo? Pozor! Nebojte sa, je zaistená.